Pozdravujem vás, priatelia. Všetci nejak žijeme, alebo aj prežívame. Jedného bolí to, iného ono. O kvalite života by sme mohli veľa diskutovať. Snom nás všetkých je žiť neubolený život. A presne o to nám ide, naplniť túto skutočnosť v reálnom živote. Keďže pocit radosti a zdravého tela sa skladá zo splnenia obrovského počtu premenných, tak sa časom začneme v rozporných informáciách strácať. Volám sa Ivan Demovič a nakoľko sa roky venujem zdraviu, diagnostikám a osobnému rozvoju, stanovil som si za cieľ odozdať vám časť mojich skúseností. Pripravil som v peknom horskom prostredí veľmi prehľadný návodový kurz, ako začať formovať vaše zdravie novými modernými prístupmi. V týchto pekných a útulných interiéroch spolu prežijeme zaujímavé chvíle, ktoré nás posunú ďalej. Aká je náplň kurzu? Úvodom sa vykoná krátka diagnostika. Veľký dôraz bude kladený na individuálny prístup k vám a vášmu osobnému problému. Budeme sa snažiť ušiť informácie na mieru podľa vášho zdravotného stavu. Každý účastník sa môže tešiť na špeciálne informácie ohľadne stravovania, cvičenia a zdôvodnenia, prečo robiť veci práve takto. Všetci si budeme pripravovať vlastnoručné svoje jedlo. Zacvičíme si svoju zostavu v peknej prírode, poradíme sa s masérkou a prípadne absolvujeme nejakú doplnkovú podpornú liečbu. Prednášky budú zamerané, ako postupovať v riešení svojich bolačiek, ako problémom predchádzať. Kurz bude zatiaľ trojdňový pod kontrolou inštruktorov s osobitnou starostlivosťou. Pekné horské prostredie Malých Karpát je vhodné miesto na krátku dovolenku, nabitú plnú informácií. Po kurze sa stanete osobou znalou a hneď doma vykročíte správnym smerom. Tešíme sa na vašu prítomnosť. Prejavte svoj predbežný záujem v predobjednávkovom formulári.